Ahojte, ja som Nina, som vaša adminka z blogu Happy School a pripravila som si video, kde budem hovoriť o mojom názore o Seen. Takže začnem. Takže Seen je o radosti a šialenosti. V scéne je všetko, ako zelená, modrá a žltá rozprávka. V scéne miluje veľké také tričko, kde sú rôzne postavičky, napríklad Hello Kitty, Tweety a podobne. S tým počúva hociakú hudbu. Tento štýl je o úplnej dokonalosti, o sebavedomí ukázať sa aj v extrémnom oblečení. Taktiež som si všimla, že Seen má vždy dokonalé vlasy, sú dokonale upravené, neodstáva ani jeden vlások, majú ich rôznej farby a sú vážne šialené. Ďalej veľmi pekne sa obliekajú, majú rôzne náhrdelníky a náramky a tiež majú veľmi šialene namalované oči, pery a dosť často mávajú aj piercingy. Dočítala som sa, že Seen milujú fotenie. Takže Seen dievčatá si ľudia milia veľmi často z emo, ale je to vlastne niečo celkom iné. Emo sú smutní ľudia, čo chodia iba v čiernom, režú sa, počúvajú svoju emo hudbu. Je to úplne iný štýl. Naopak Seen je veselý, farebný a počúva, čo chce. Je to skôr štýl oblečenia a vizáže, tým sa od ema líšia. Podľa mňa je toto Seen veľmi pekné a je to aj na niektorých dievčatách sexy, ale nie každému sa to hodí. Myslím si, že ich farebné vlasy sú naozaj perfektné, pretože mať taký výbuch na hlave by stálo kopu práce a nechápem, ako to môžu také dievčatá zvládnuť. Ďalej sa mi ľúbi, ako sa malujú, pretože majú vážne dokonalé farby a očné tiene a veľmi perfektne sa vedia odfotiť. Dokonca jedna baba sa fotila so svojou obľúbenou plyšovou hračkou, bol to dráčik, už neviem ako sa volal, ale bola tam strašne zlatá. To je asi tak všetko, čo by som o tom chcela povedať, neviem, čo by som viac dodala o tom a myslím si, že mne osobne by sa Seen asi moc nehodilo, aj keď som šialená a veľmi rada sa zabávam, ale nemyslím si, že by mi taký výbuch pristal. Takže ak ste si všimli, že mám nejaké čudné vlasy, áno, práve som sa sprchovala a sú čerstvo umyté, tak prosím, rešpektujte to. Dobre, tak ja sa na budúce ozvem, určite si pozrite toto video a som veľmi zvedavá na komentáre. Pa, pa!